To je láska na život a na smrť. To tu vyzerá, ako by ste boli stále na odchode. To by som bol veľmi rád. Čítali ste niečo od Fitzgeralda? Iste? Jeho žena Zelda hovorila, že sa necítila dobre v izbe, kde nebol otvorený kufor. A zbláznila sa. Dajte si pozor, aby ste aj vy tak neskončili. To som netušila, že ste takto vybavení. Kávu? Chystáte sa na pohreb? Iba ak na vlastný. To sú od nej? Áno, od nej. A kde ich kúpila? Boli objednané telefonicky. Prachy doniesol taxikár. Cukor? Nie, ďaká. Ani o zbrani sme nič nezistili. Tie lupienky nie sú chrumkavé. Pretože to nie sú chrumky. Ďakujem. Zamilovaná žena. Alebo si to aspoň myslí. Viete, čo sa hovorí? Láska má blízko k nenávisti. Ja som nikomu neublížil. Naozaj? A kde vzala tú fotku? Veď to je to. Odfotila si vás. Rád by som vedel kedy. Nevšimli ste si to. Teleobjektívom. Urazená priateľka alebo milenka? Nie, to nie. Nechcete tomu uveriť, pretože si to nechcete priznať. Áno, pretože je to celé nezmysel. Asi zo mňa chcete vytiahnuť všetky mená a adresy, však? Môžem sa na to vykašľať. Vám ide o život, nie mne. Asi vás veľmi sklamem, ale ja som nebol Don Juanom newyorskej polície. I keď mám zo pár zážitkov, z ktorých by sa vám zbrčkavali vlasy. Odjak živa túžim po brčkách. Brčkavá by ste sa mi určite nepáčila, takže vám radšej nepoviem nič. Pozrite sa, z celej situácie vám nikto nepomôže, len vy sám. A bodka. Telefón. Nemienite ho zdvihnúť? Nie. A to už prečo? Nikto sa neozve. Prosím? No vidíte. Pre vás. Dempsey. Dempsey? Áno. Tu archív. No a? Vieme, odkiaľ je tá fotka. To je perfektné. O chvíľu som tam. Ide o tú moju fotku. No boha, čo tu chcete? Polícia. To môže povedať každý. Seržantka Makepeaceová, poručík Dempsey. Odtiaľto z Londýna? Čo špeciálneho, ak vám to niečo hovorí? Dvakrát sympatický mi nie ste. Mám ho prizaviť. Už ste tú fotku videli? Možno. Nie, teraz sa zahráme trocha inak. Áno alebo nie. Videl si ju, hovor. Vrazíte mi sem, skazíte mi chuť, aspoň by ste mohli zaklopať. Chceš si ho ešte dojesť? Vyhráža sa mi? Vyhrážate sa mu? Prirodzené. Áno, vyhráža. Aha, zavolám si advokáta. Ak sa chceš dostať do malého Ripley, pomôžem ti v tom. Takú férovú ponuku by si mal vážiť. Skúste ma udrieť, mám na to svedka. Zavri oči, Harry. Čo si to dovolujete? Moment, to si myslíte, že ste? Posledný pokus. Tak čo, videl si tú fotku? Videl? Videl? No áno. Tajemne fotiť policajného dôstojníka v službe. Koľko dostane? Nevedel som, že ste Poliš. Veríte mu? Pre koho ste fotili? No, ale je to dôverné. Nie, pre žensku, pre jednu žensku. Ale ja meno neviem, všetko vybavovala telefonicky a potom mi poslala prachy. Fotky som strčil do obálky a poslal ich na poste restante. Fotky? No, nebola to len tá jedna. Koľko teda? No, viete, ťažko povedať. Možno 50, aj viac. 50.